Elektromagnetická indukcia. V dnešnom svete rýchlo narastá potreba elektrickej energie. Je to najmä kvôli globálnej elektronizácii, ale aj rýchlo rastúcej životnej úrovni v rozvojových krajinách. Tento zvýšený dopyt je potrebné však pokryť. V nasledujúcej sérii pokusov budeme demonštrovať elektromagnetickú indukciu a jej praktické využitie. Pre realizáciu prvého pokusu budeme potrebovať cievku, magnet a spotrebič. Na indukciu elektrického prúdu vo vodiči je potrebné, aby sa magnet pohyboval v jeho blízkosti. Pre maximalizáciu účinku je lepšie vodič zatočiť do cievky a magnetom pohybovať po jej osi. Takýto princíp sa využíva pri svietidlách nabíjaných trasením alebo vreckových nabíjačkách mobilov aktívnych pri chôdzi. Aj keď je tento princíp stále využiteľný, je veľmi neefektívny. Na druhý pokus budeme potrebovať magnet v tvare U, cievku, vodiče a spotrebič. Otáčaním cievky v magnetickom poli sa bude indukovať striedavý prúd. Výhoda je, že rotujúca cievka sa môže otáčať neustále, čím je výroba efektívnejšia. Tento princíp sa využíva v generátoroch. Ďalšou výhodou je možnosť využiť takýto generátor reverzne ako motor, čo využívajú napríklad vodné prečerpávacie elektrárne. Naším posledným pokusom je indukčná brzda. Môže sa používať napríklad ako bezpečnostná brzda vo výťahoch, keďže nepotrebuje elektrickú energiu, aby fungovala. Poskytuje plynulé brzdenie, nie však úplné zabrzdenie, čím vie zmierniť dopad výťahu a cestujúci tak prežijú. Na nešťastie je to len teória, keďže dnešné výťahy využívajú mechanické brzdy založené na trení.